Čaute, tu je Konská Selsa a vítajte u môjho prvého videa na hru Minecraft. Je tu so mnou majster Radiko. Takže ideme na Halloween bossa. Už je tu také lobby, no už je na lobby 5. Nie, dobre, poďme 6, poď, 6. Takže princíp tejto hry je zabiť Halloween bossa a my dačo vyhráme také tokeny, alebo takého zombie konia, alebo takého mazlíčka, napríklad skeleton konia. Zahráme si len jednu hru, ja nemám veľa času, tak poďme na to, ešte čakáme 60 sekúnd. Dobre, tip. Takže ja vám to strihnem zatím, čauko. 3, 2, 1. Takže už hráme, takže 3, 2, 1. Teraz hráme, teraz sa pozriem, či natáčame. Áno, natáčame, takže môžeme ísť. Dorite, ja nemám meč, to je výborné. Dorite, ja nemám meč. Ja sa to buklo. Dorite. Tak budem so sekírkou. A už mám meč, to čo sú za buky? To je fakt, čo to je? Čo to je? Tak budem byť mečom. Poď. Či ospravedlňujem sa, no. S týmto. So skýrkou, olala. Tu je Radiko, on teraz si no, za chvíľku tu bude. Takže hráme. Skeletony. Zatím prvá vlna je skeletony a také. Takže keď má skeleton na hlave dyňu, tak dostanete jeden token a za tie tokeny môžete kupovať si na minihrách také proste bonusové veci alebo také načo. No, už je druhá vlna, takže hráme. Myslím, že už som vám uviedol IPčku servera, je to, ešte raz uvediem, je tu gameteam.cz, aj IPčka je gameteam.cz, takže sa pripojte, je to dobrý server, takto, to môžeme, teraz je to len také hodné videjko na Halloween bossa. Skap. Zničil to. Kde. Trochu lagí. To dúfam nevadí. Doriti, to je džura, nedá sa tam dostať. Doriti. Tu je. Dobre, je odpačkoval. No ešte Radiko za chvíľku, majster Radiko tu je za chvíľku. Tu je majster Radiko. Takže... Na 30 sekúnd bude ďalšia vlna. Takže zabijame. Tu budeme zabíjať. Keď zabijeme príšerov, tak sa nám doplní hankebar. Hankebar, ale nie celý. To by už bolo dosť dobré. Nech sa mi doplní meč, jak sa meč. Tak. Toto. Tam je žura v dome, ale to asi nič celkom dom. No už to vkatarové na vlna jem. Oni sú v dome, vzadu je žura. Lol. Kde je Džura? Tu je Džura. Výborné. Majster Radiko, kde si? Dobre. On tu chvíľku bude. Takto on tu je naprave, ale to... Zatím sa tu zakempím, ale nie treba, to mi hankebar. Tu treba... Takže
keď prežijete... Že o čo tá... Jak sa hraje tá hra, ne? Takže ešte musíte prežiť a po tej vlne už je boss. Tak dostanete buď koňa, skeleton koňa, zombie koňa, alebo ešte zombika. Hej. A mňa možno zabijú, ale nevadí. No, za 40 sekúnd je boss. Áno. Doriti, už tu je zombík veľký. Dúfam, že si rozbije dom. Jeden zombik už poumrel. No už sú tu dva zombie veľkí. Ale vieš, už som si to všimol. Doriti, už je tu zombie boss, mne sa tu laguje. Už to bolo tam, nemá. A mne sa to laguje. Je tu džura. Ja som mŕtvy, mám jedno srdiečko som mŕtvy. Dobre. Ale ja som si dávno všimol, že tu bol ten strom. A z domu sme mohli vyskočiť na strom, ale už ho zrušili. Neviem prečo, ale ho zrušili. Čakal, bo už sa dalo ľahko vyhrať. Veľa hráčov, keď už išlo bol na 4, tak už všetci išlo na ten... Dobre, že je Halloween boss, takže ideme sa skryť. Ale aj na 4, no to už boli tí. Tak to volá. Dobre, ideme sa skryť. No. Dobre, ja sa idem. Už nič, asi možno nedostanem nič, bo som už zomrel. No ešte sme tu. Ste rovno za vami, no, nad vašimi hlavami. Hlavný boss, ukáž sa, tú prasáčku jeden. Čo nevidím, tam kde si. Tam je, áno. Tam je. Doriti, nechod tu. Zlý boss, a mi to laguje. A mne sa posledný lagy. Už má štvrtinku. Je po mne. Sa to hrala na inom mene a mala už tu asi zombika a zombikona, ale mu zmenila si meno, tak nemá nič. A mne sa to tak laglo. Dobre, tak kde si ty, bosáčko, moje zlatíčko? No, už má polovicu HP dole. Tu sa podľa mňa ten nasral. Že žltý. Možno. Dobre. Takže za chvíľku si to video už končíme, keď ho dáme alebo zamrieme. Odorti. Vypadne. To asi nedáme. Hlavný bosáčku. Ty môj slatíčku. Už je žltý. A polovicu napadla. No zase som bol na trošku, vieš, ale... Nie, ešte žijem. Až má len štvrtinku AP. Dačo. Kedy mi dáš to video? Ešte dneska, alebo zajtra? Dneska. Dnes sa to láme. On skape. Doriti. Skap. Boss. Doriti, ja mám srdiečko a pol. A skapem. A skapal som. Takže toto je, pre toto video je to všetko. Takže ahoj. A uvidíme sa zajtra. Čaute.